Čau. Máš rád nejaký otovej? Každá ženská mi povie, že mám pekný výkon. Ty si prvá baba, ktorá mi povedala, že mám nemám pekný výkon. Vyzerá ako každá ženská? Ej. Pôjdem si na kurz várenia. Asi. Byli, aký pekný pár. Som Ingrid. Juraj. Toto sme v škole robili takéto. Hovorí sa, že protiklady sa priťahujú, ale toto je úplne iná dimenzia. Láska na chate. Pondelok o 22.50 na Jojke.